Aby to tam musíš po brúšku láskať. Potom bude Sara pozerať na to video. Kameru. Hej. Neboj sa. Baličák. Máme v tom filme by mala vystúpať Sara. No aj pes je Sara, nie? Nekuš, fuj, nekuš. Nekuš, balík, fuj. Nekuš. Sarka, choď pohľadkať Buddyho. Len hladka ho. Lepšie sa berie. Pozor. Tak, pozri sa, tak. Pohľadkaj. Pozor. Fuj, nekuš, fuj. Nekuš, fuj. Nekuš. On už začal zavíjať. Fuj, prestaň. On je zlíze a Nika ho stále pozoruje. To som chcel vidieť. Potom ti ukážem. Tak musíš by som mala vo filme aj ty. Hej. Poď, Sari, poď ho pohľadkať, poď. Pozri, frajer s frajerkami. Sari, poď sa, daj mi starého. Nekuš, fuj, Buddy. Tak, Sari, no. Nekuš, Buddy, fuj. Tri moje hlavy. Buddy si hryzie dubku. Sari, tak ho pohľadkaj, tak. Pohľadkaj ho. Najlepšie zaberi sa. Sari. Sára ho kapka. Pohľadkaj ho. Sari. Čo ty pod do žánku lezieš?